Zdravím vás pri novom videu a v tomto si iba v rýchlosti pozrieme na tú vianočnú fúziu, že ako bude prebiehať. Mne sa to celkom pozdáva s tým, že v podstate oni nedali teda tie staré epiky alebo rérka, tak to spravili trošku zaujímavo, že vlastne tri rér sa ako keby opakujú pri všetkých epikoch. Hej, klasický fúzia 4 epiky máme získať, všetky 4 epiky sú nové. A s tým, že sa skladajú z v podstate troch vždycky tých istých rare a potom je tam vždycky jeden iný void rare na každom jednom. Čiže pre tých, ktorí ako keby nemáte čas alebo chuť robiť celú fúziu, tak určite si dopredu pozrite, že ktorého epika chcete a sústrete sa teda, aby ste si získali toho jedného rare hrdinu, ktorého potrebujete. A viac menej toto bude možno vaša najjednoduchšia fúzia, akú ste kedy spravili, lebo si môžete presne ako keby vybrať, teda že ktorého chcete. Inak traja epikovia, Baltus, Alaric a Gerhard, ako Geralt, tí sa dajú získať aj z eventov, hej, dvaja z openingov, jeden z training eventu, väčšinou to je strašne ťažké ten training event, a Rugnor, podľa mňa najlepší epik, sa zrovna z toho nedá získať. Čiže určite si pozrite tieto eventy a zariadte sa nejako podľa toho. A môžeme si v rýchlosti ešte nejako pozrieť tých hrdinov. Začneme zľava. Dosť pekne, zaujímavé ako keby vyzerá tento hrdina, naozaj takéto úplne fialové tie štíty. S tými abilitami nie som nejaký úplne, že by ma to nejako ohúrilo. A môžete si ho určite pozrieť, toto je celkom fajn, že môže byť napríklad proti tomu Magmadrakovi, ale s tým ešte nikto nejako nemal problém. Toto je dajme tomu celkom zaujímavé, ten 30% až reflekt, čiže možno keby ma naozaj, že strašne nabustíte jeho HPčka. Tuto treba si dať pozor, hej, toto je level 50, čiže tam tých 13 000 HP bude viac, keď bude na 60-ke. A nejaká aura, čiže možno aj v tých undeadoch, ale v undeadoch tiež to je zrovna jedna z tých ľahších frakcií. Čiže toto by bol Baltus, celkom v pohode, nič extra. Alaric, strašne maličký turn meter reduction, ako keby dáva iba 7,5%, Armiger dáva 30%. Neviem, takéto spely sa mi príliš nepáčia, ešte k tomu je tam aj malá šanca na to. Čiže táto jednotka určite extrémne slabá. Táto dvojka, hej, berie nejaké buffy, ak majú veľa buffov, tak teda ruší dva buffy, ak majú veľa, zoberú dva. Podľa mňa nič moc. Toto je celkom fajn spell, hej, štvorkolový, keby to bolo, dajme tomu, trojkolové, by to bolo možno lepšie. Dá decreased attack, aj decreased accuracy. Ja ho asi použijem v Bannerlordoch, lebo Bannerlordov mám pomerne slabých, čiže akože mne celkom pomôže, ale není to zrovna nejaký akože úplný blázen. Akurát sa mi celkom páči, zaujímavého spravili. Plus má teda ešte attack auru do Faction Crypts, neviem, či to je zrovna najlepšie. OK, tretí hrdina, Gerhard, veľmi zaujímavý hrdina, pretože má pasívku na 3 kola, že je imunný proti v podstate všetkým CC-čkám, čo je dosť fajn, ale keď sa pozriete, akože má takú priemernú aj jednotku, celkom fajn, hlavne vo Faction Wars alebo tak, vie to byť super, keď máte tieto šance na stun, taký Vergun kartom a podobne, a naozaj to občas prechádza a tie Faction Wars sú vďaka tomu ľahšie. A tuto má teda, že si dá increase crit rate, increase crit damage a potom zaútočí na jednoho hrdinu s tým, že ignoruje targetov defense 25% iba a ignoruje 50% ak má increase defense. Keby to bolo dajme tomu 50 a 75 alebo 50 a 100 alebo 75 a 100 dajme tomu, aspoň tých 50 a 75, tak by som povedal, že ten hrdina bude super, ale takto mi príde, pokiaľ nebudem mať nejaké úplne insane multipliere, tak že zrovna tento Gerhard sa príliš využívať asi nebude. A najlepšie nakoniec tento epic Rugnor. Ten má naozaj super kit podľa mňa. Na jednotke má Leech s tým, že až 60% na šanca, čo je úplne super. Zrovna pri dwarfoch vám to pomôže, že nemusíte dať tých hrdinov napríklad vo Faction Wars do lifestealu. Teoreticky Klambos, ale on nebude Klambos hrdina. Jeho A2
zoberie si 15% HP za to, aby si dal 75% termetru späť a dá na seba shield, ktorý je ako keby vo výške 20% HP, ktorý nemôže byť removnutý. Čiže v podstate, čo to znamená je, že tento hrdina ako keby bude mať o 5% viac HP, v podstate, a bude mať ako keby skoro už cooldown znížený. A ten bude znížený práve na tomto spele, Gleam of Avarice, alebo ako sa to číta, a tento spel je naozaj fajn, dá si increase attack na seba na dve kola, má 100% šancu, že dá decrease defense predtým ešte ako útočí, a teda zautočí na enemyho a má 75%, teda 100% šancu, že dá ešte aj weaken. Čiže určite tento hrdina by sa dal použiť, ako som teda povedal, že napríklad na toho Klambosa, ale využijete ho aj v tom Faction Wars, možno do niektorých bossov, v Doom Tower bude fajn, tým, že prináša aj decrease defense, aj weaken, a ešte k tomu aj leech. Čiže naozaj a týmto spelom v podstate si to vie ako keby dať nejako skôr späť. Toto má v podstate 4 kola cooldown, s týmto ako keby už 3 v podstate, a s tým, že sa znižuje cooldown tohto Gleam of Avarice vždy o jedno, vždy keď tento hrdina stráti 15% HP. Čiže naozaj akože zaujímavé, keď do neho zautočia, bude sa mu toto resetovať a budete to môcť dávať často. Bude paráda, ak ten hrdina bude mať nejaké dobré multiplayere, čo by mohol mať. Je to predsa len Void Epic, čiže s týmto hrdinom som naozaj spokojný, aj vyzerá taký jak Dark Dwarfovia z World of Warcraftu. Okej, a na týchto rare hrdinoch sa keď tak pozriem niekedy neskôr, ja som sa na nich už nejako akože približne pozeral, ale bolo by to nejako nadlho, toto chcem naozaj iba v takej krátkosti. A tu je ten Pixniel, ktorú som už ako keby nejako dopodrobná sa na ňu pozeral na videu, ale v skrátke, hej, A1 dáva si Veil, A2 dá dobré buffy, increase defense, continuous heal, a na tých, ktorí majú freeze, dá weaken, a Dena tak zelený, hej, presne tak. No, v podstate. A A3, hej, má šancu na friznutie niekoho, 50% na šanca, 5-krát útočí na toho, ktorý dostal 2 hity, má 100% šancu, čiže tiež celkom fajn. Tá pasívka je taká špekulantská, dajme tomu, a škoda, že táto aura je iba v arena battloch. Keby to bolo, dajme tomu, in all battles, možno trošku menšie, možno by sa to dalo využiť aj v Doom Tower, ale žiaľ, spravili to iba v arena battloch, čiže si myslím, že zrovna ako Lidiu asi nikto nebude dávať. Ale uvidíme. Určite všetkým odporúčam spraviť si tú legendu, ale ten, kto napríklad viac potrebuje hrdinu, ktorý má decrease defense aj weaken, tak určite odporúčam tohto trpaslíka spraviť. Pravdepodobne bude veľmi dobrý, niečo podobné ako bola Fane. A keď naozaj si myslíte, že nebudete mať príliš veľa toho času, predsa len je to cez sviatky, niekto bude možno odcestovaný. V tejto dobe úplne nie, ale dajme tomu, nebude doma, alebo je u nejakých známych, alebo čo, a nebude mať čas na ten raid, alebo ani chuť, hej, cez tak určite si nejako pozrite, že ktorého z týchto hrdinov by ste chceli. Tých troch klasických rare si nafarmite, hoci kedy to ide. A toho jedného špecifického Void, hej, jedného z týchto štyroch, tak toho, na toho si ako keby dajte pozor a ten event spravte. A budete mať minimálne ten jeden alebo dva epiky, ktoré chcete, a bude to skoro bez práce naozaj, akože myslím si, že túto fúziu zvládli ako keby celkom dobre. Podľa mňa je všetko úplne fajn, až na tú legendu, tá mohla byť podľa mňa trošku silnejšia. A toto bude teda odo mňa všetko, a ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauko!